pondelok vám želám. Vítam vás pri predpätikovom vlogu. Dneska. Tento týždeň ideme do Bedřichova. A je to docela dosť ďaleko, ale nevydalo. Prespíme niekde a takže niekde u maminy a bude to fajn. Mega sa teším, že tam ideme, už mi to chýbalo. Ako okej, že sme boli minulý týždeň na pretekoch, ale neboli tam prekážky, čo si budeme. Takže tak. A ja mám odbehané posledný tento mesačný beh. A hlásim sa vám. Krásny útorok. Uspíme Teuša a ideme cvičiť dneska. Prvýkrát nebehám po neviem koľkých dňoch. Je to divné, ale musím aspoň cvičiť svalovicu. Mám jak hovedo po behu, ale no, nevydalo. Ja mám odcvičené, aj túto pánko sa mi zobudil. Dudu, daj 5. Tak. A niekto sa dobre vyspinkal. A ideme ďalej makať. Neviem, či mám cvičiť alebo čo, ale ideme teraz papať. Ideme papať? Ideme papať? Ľudia, tak to tu čakáme. Mati? Kuku? Čo to robíš? Drži ešte okuliarky? Si James Bond? A teraz sa asi už psychicky pripravujem na Spartana. Kokos, je taká zima, fučí a prší. To keď bude takto zima na Spartanovi, ja tam zdochnem. Vrdi, tam červené ruky, to vidieť? Ja mám úplne zamrznuté ruky. Ľudia, Tejko mi prišiel hipko. Už ste mohli vidieť niečo na Instagrame, ale ešte vám toto ukážem. Tu má vymalovanky. Tu sme dostali vlhčáčky. Tieto mňamky. Hej, dovčera ľudia ochutnala od Matyho. Ja som sa, že zomrieme. To je skvelé. Tu má smutičko. Tu má nejaký snečiček. Jablkové džusy tie proste musia byť. A čo som nevedela, že hipko mám takú novinku. Takéto srdiečka myslí, takže to budeme skúšať a dám vám vedieť, či to Maty chce papať alebo nie. Alebo či to chcem papať aj ja, ja mám dám vedieť. A ešte tieto záchranné tyčinky, to je proste topka baby. Fakt odporúčam tieto, to sme kupovali ešte predtým. Joj, ja musím ísť za Matým, lebo mi to tu žere. Čo mi to tu žere? Miláček, to je proteín pre mamičku, lebo maminka má málo vitamínov v sebe, tak. Áno, cinku robíme, poď. No, takže táto spolupráca pre mňa je úplne super topková, pretože hovorím, všetko sme používali, ale len tieto dve veci, ja neviem klamať, len tieto dve veci ešte nepoznáme, tak uvidíme, ako to dopadne. My máme od nich aj mliečko, jediné mliečko, po ktorom Matea proste nebolí brúško. Takže asi takto. Ňam, ňam, ňam. Tu bydlí žaba. Tu je majka. Další žaba. Tu rostlina. Skoro jak Marička. Tam Maruška. Čo to je tá africká? Wow. Mám to olíznout? A tady tropické expozice. Tak uvidíme. To mi niekoho pripomína. Máte, čo tam je? Kroko? Taký kroko? Táča! Majka, to čo robíš? Zatiškávací test. To co je? To je lopuch? Lekno. Lekno? Lekno. Jo, po slovensku je to lekno? Tak to mi nazvláte. Tady jsou žbičky, který nejde uvidět. Tady je. Lekno. Lekním. Já mám se s tebou odmena. A ty moje miminko.
Som druhá! Dobeháme a za 0 trestov. Tomi? Ja som bežal ráno a nemal som 0 trestov. Tomi je náš kriatok, ktorý sa už zobudil a títo ľudia dobehajú. No. Zima! Kolegovi Ráďovi malinko zavařil, protože jsem tady obrátil gard, ale já to teď napravím, přátelé, jdeme se podívat. Tak, to je zase Ježiš, ty mužka. Jesse! Ztratila jsem dítě. Papa! Papa! Ježiš, to je mrtvola. To je mrtvola. Tome. Je ta. Tady z toho jsou hezky. Mama, kirkuku. Táto, to je hezká Rička. Ja to dokážem. Sonšiko. To není fér, Tomáš! Tak a my tu máme koniec dnešného týždňa, takže tu je, čo sme robili, čo sme nerobili a... Hoďte like, komentár, zdieľajte to a nasrát. A ďakujem, že sledujete. Sayonara.